Dnes si povieme TOP 25 najhnusnejších skinov, ktoré boli kedy pridané do hry. Predom chcem povedať, že pokiaľ sa tu objaví skin, ktorý má niekto rád, je to čisto len môj názor. Začneme hneď s prvým skinom a to je Fabio Sparkleman. Za posledné Battle Passy je toto najdivnejší skin. Pýtaš sa prečo? Pozri sa naňho. Je to chodiaci jednorožec s brušnými svalami. Dosť ľudí si tiež myslí, že je tento outfit tak divný aj cez jeho príbeh. Jeho príbeh je o tom, že Fabio má rád proste cereálie. Má ich rád natoľko, že sa zamestnal v jednej z najväčších firiem na cereálie. Preto má možno aj také svaly. Je to od komunity trošku hnusné, pretože nebol ani jednu season in-game, ale OK. Dajme tomu, že jeho hnusný výzor za to môže sám. A šťastie sa môžeme všetci zhodnúť na skine Trench Troller. Moc ľudí ho bohužiaľ začalo nenávidieť od doby, čo tento skin vyšiel. Pár ľudí ho neriešilo, prešlo ho a kvôli tomu, že je nudný alebo nejak extra nevyniká. Ale myslím si, že všetci sa zhodneme na tom, že nie je tak škaredý ako Flytrap. Keď som sa vás pýtal, aké skiny sú podľa vás najhnusnejšie, nečakal som, že mi toľko ľudí napíše práve tohto borca. No, na jednu stranu to chápem, ale ty kokos, nečakal som, že komunita ho bude nenávidieť až toľko. Vyzerá to, že komunita má na to dobrý dôvod. A prečo tento skin nenávidieť? Fortnite ho totiž spravil legendárnou raritou, to znamená 2000 V-Bucks za tento skin, ako pokiaľ si kúpiš Balenciaga skin za 1800, OK, ale prečo sakra kúpiť toto za 2000? Nie je to ani kolaborácia. A to samé ide pre skin Brian. Našťastie Brian nestojí 2000 V-Bucksov, ale iba 1200. A komunita nemá ráda tento skin kvôli jednému dôvodu. Skiny ako napríklad Fishstick sú trošku považované ako meme. Fishstick je síce hnusný skin, ale dosť ľudí ho miluje preto, pretože proste vyzerá vtipne. Čo sa týka Brian, komunita si myslí, že celú vodnú kolekciu skazila. Je hnusná, slizká a tak ďalej. Ale cez tento skin sa aj tak v hre nachádza podstateľne viac strašidelných skinov, ako napríklad Grimes. OK, myslím si, že tento skin bol pridaný do hry len aby naháňal ľuďom strach. Dosť hráčov nemá rado Grimesa z toho dôvodu, že im pripadá strašidelný. Ako je to síce trpaslík, ale mohli ho spraviť aspoň trošku krajšieho. Ale teraz sa presúvame na ďalší skin, ktorý nesie názov Beast Mode. Ako nie je až tak škaredý, ako si ľudia myslia, každý má na tento skin iný názor, buď ho miluješ, alebo ho nenávidíš. Niekto ho nemá rád jeho veľkosť, niekomu sa asi nepáči jeho roh na hlave. No, nech je to už ako chce, je to dôvod, prečo na tomto zozname. Ale niečo, čo nás dosť prekvapilo, bol práve skin Deppermint. Nebudem klamať, nečakal som, že Deppermint sa objaví na tomto zozname. Ale vyzerá to, že bezlen asi bude nejako hnusný, keď si to myslí komunita. Pár ľudí písalo, že je to najhorší skin, ktorý kedy bol v hre. No, je to trochu divné, priznávam, pretože je to vianočné lízatko, ktoré má nohy a topánky a tak ďalej, ale nebudem to riešiť. Vôbec sa nedivím, že sa v tom videu objaví Big Mouth. Povedzme si, Big Mouth je jeden z najprepracovanejších skinov, ktorý bol kedy pridaný do hry. Každý rok dostávame jedny z najlepších skinov do shopu. No a potom je tu Big Mouth, ktorý prišiel do hry na Halloween v roku 2019. Sice prináša strach, ale je to Halloween skin. Má byť strašidelný. Aj keď Big Mouth je exkluzívny skin, moc ľudí ho nepovažuje ako skin, ktorý by používali denne. A najskôr to isté platí aj pre skin Moisty Mermana. Zatiaľ čo si ľudia myslia, že Big Mouth je strašidelný v dobrom, tento skin nemá byť práve že vôbec strašidelný. Má to byť chlapík, ktorý nosí oblek malého monštra. Za tú dobu, čo je v hre, sa stal dosť nenávideným. Ako môžete hádať, jeho účel je proste byť hnusný. Ale to asi nebránilo v tom, aby bol na tomto zozname. Našťastie to nie je až tak strašidelné ako skin Cutie Pie. Keď sa povie Cutie Pie, dosť ľudí si predstaví nejaký cute skin. Na rovinu hovorím, tento skin nie je ani trochu cute. Je to obhorená bábika, čo viac chcieť. Grimms je síce taký meme skin, Cutie Pie nie je ani pekný, ani meme skin. Tento skin som totiž v hre ani nevidel. Našťastie nebol v Battle Passe, takže ľudia si mohli vybrať, či ho chcú alebo nie. To sa nedá povedať o skinu Trok. Povedzme si, skoro všetky skiny si mal na výber, či ich chceš kúpiť. No, Trok na výber nebol. V Season 7 Battle Passe ste mali Linksku, Ice Kinga, ale prečo Troga? Načo Troga? Tiery 71, kto by dal tak vysoko takto škaredý skin? Ale musíme sa posunúť ďalej, pretože nás čaká skin, ako je Bendy. Musím usúdiť, že Bendy je jeden z tých vtipnejších skinov, ktoré si človek kúpi a má ich v lockery len na to, aby ich tam mal a hrať s nimi nikdy nebude. Bendy je taká tá nafukovacia hračka, ktorá si vždy zoberie naše oči, keď ju vidíme v aute, ale nakoniec nie je až tak hnusná ako napríklad Mincemeat. Nemyslím si, že som niekedy videl, aby tento skin niekto používal, alebo aby si myslel, že je pekný. Sice si ho možno kúpilo pár ľudí a do hry sa občas vráti, ale dosť ľudí ho
nemá rado. Neviem, hráči majú radi asi klasické obyčajné skiny, nič extra. Teraz sa ale musíme vrátiť až do 6. season, aby sme si povedali o skine Nightshade. Toto je ženský skin Tomato Heda a bol v 6. season Battle Passu. Z nejakého dôvodu je tento skin o dosť ňusnejší než samotný Tomato Head. Najviac bol v Battle Passe. Ľudia s týmto Battle Passom si ani nemohli vybrať, či ho chcú alebo nie. Toto je zrejme aj dôvod, prečo ho toľko ľudí hejtí. Na nešťastie Epic Games ho trošku poupravilo a pridal druhú verziu o pár season. Pokiaľ sa už bavíme o OG skinoch, nesmieme zabudnúť na skin Leviathan. Tento skin bol prvýkrát v Item Shope v 3. season a až doteraz sa objavuje v Item Shope. Ako už asi viete, Leviathan je nenávidený dosť ľuďmi. Dosť ľudí si myslí, že by nemal mať takú vysokú raritu, pretože je proste škaredý. Tentokrát v season 3 aj čisto jednoduché skiny sa predávali za veľa V-Bucks. To samé patrí aj pre tento skin menom Airhead. Airhead je skin, ktorý má klasický dizajn. Tento skin by som dokázal tak nejak si predstaviť nosiť v normálnej hre. Problém je v tom, že sa k nemu nehodí nič. Má totiž na sebe 10 farieb a našťastie nie je ani spolky tak hnusný ako Gnash for Nightmares. To nám prináša jedny z najlepších skinov v hre. Vždy sú to špeciálne skiny, bohužiaľ Gnash je považovaný ako jeden z tých horších Halloween skinov. Jeho hlava je tak trojnásobne väčšia ako u normálneho skinu. Bol som ale prekvapený, že sa vôbec na tomto liste objavil. Predator No Mask verzia vyzerá, že celá komunita má nejako rada, ale jeho druhý štýl nie. Ľuďom príde, že jeho tvár je proste až moc nechutná. Je slizký a je to skin, ktorý by tak nejak nikto nečakal. A ďalší skin na zozname je Human Bill. Máme tu konečne jeden z tých novších skinov a tento skin vyšiel konkrétne v Season 7, keď sme všetci riešili Chimeru. Tento skin je čistý mimozemšťan, no a mimozemšťania sú hnusní. Epic si myslel, že keď im pridajú nejaké cool tričko a nejaké tie slnečné okuliare, že to bude v pohode. Bohužiaľ nie. Ja si osobne nemyslím, že tento skin je hnusný, no nepatrí pre skin Bun Bun. Mali sme tu halloweenské skiny, zimné skiny a teraz nečakane máme veľkonočné skiny, ktorý nesie názov Bun Bun. Bun Bun je momentálne považovaný ako najhnusnejší veľkonočný skin v hre. Celkový skin nie až tak škaredý, čo sa týka ale komunity, im sa nepáčia jeho farby. V hre nie sú žiadne pikexy, ktoré by sa k nemu mohli hodiť, dosť ľudí ale musí súhlasiť, že skin Chimera je jeden z oveľa hnusnejších skinov. Nikto by nepovedal, že skin, ktorý si môžete upraviť ako chcete, môže byť tak hejtený a považovaný za škaredý. Ale keďže Chimera je mimozemšťan, ani moc pekne nevyzeral. Nie je moc presvedčivé, keď si môžeš vybrať, či ako bude vyzerať, alebo zo štyroch očí, alebo noží, alebo čo mu trčí z hlavy. Možno to Fortnite predsa len preháňa s detailmi u tohto skinu. Ako ďalší tu máme skin Baba Yaga. Veď sa má takto. Čarodejnice sú považované ako staré pani s metlou a dlhým nosom. No nečakane, Fortnite spravil Babu Yagu úplne rovnakú ako popis čarodejnice. Aj keď je tento skin dosť originálny, ľudia ho stále považujú za hnusný. Nie je to ani prekvapenie, že naďalej, že je to ďalší Fortnite skin. Tentokrát máme ďalší skin Cuddle Scream Leader. Pokiaľ chcete fakt originálny skin, doporučujem vám práve tento. Tento skin sa nachádza z Cuddle Team Leaderu a Tomato Heda. A vyzerá, že bude celkom hnusný. Ale komunita si nielen, že myslí, že je hnusný, ale že je husto hnusný. A to je celkom husté. No povedzme si, to isté patrí aj pre skin Guile. Je síce zo Street Fighter série, ale dosť ľudí z komunity si myslí, že je to proste trošku hustejšie. Na internete dokonca kolujú blogy o tomto skine. Pokiaľ mám byť úprimný, jeho vlasy a svaly sa mu moc nejako nehodia. Napíšte mi do komentárov, čo si o tomto skine myslíte vy. Ako posledný skin na zozname máme Sterlinga. Tento skin bol pridaný do hry už pre pár rokmi, je to chlapčenská verzia skin Lux. No a už hneď na prvý pohľad môžeš vidieť, prečo ho celá komunita hejtí. Keď sa pozrieš na internete na hodnotenie tohto skinu, uvidíš, že ho skoro nikto nemá rád. 1,5 hviezdičiek, to nie je dobré. No a máme ho tu. Chceli ste top 25 najhnusnejších skinov a máte ich mať. Schválne mi napíš do komentáru, ktorú skin sa nepáči tebe a či som na nejaký zabudol. A toto by pre dnešné videjko bolo všetko. Dúfam, že si stihol chytiť kód, ktorý dám do každého jedného videjka a keď nie, môže sa tešiť, že v budúcom videjku určite zase nejaký kodík bude. Nezabudni, vždy o 13. vidieť videjko, takže určite si chyť aj svoj skin. No a čo sa týka vás, keby ste ma chceli trošku podporiť, môžete zabehnúť na kokos.vtf, pretože tam predám svoj merch a bol by som mega rád, keby ste ma tiež zašli podporiť. Originál dnešné videjko bolo Top 5 Gaming a toto bol len môj preklad a dubbing tohto videjka, čiže budem rovnako rád, keď dobehneš na ich kanál a ukážeš im nejakú tú vďaku, pretože bez nich by toto videjko nebolo možné. Ďakujem a dúfam, že sa uvidíme pri ďalšom videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Maj sa krásne. Ahoj!